Pozdravujem všetkých, ktorí majú záujem o mundánnu astrológiu, čiže spoločenskú, politickú, a dneska by sme si povedali niečo o horoskope Slovenska. Takto vyzerá horoskop Slovenska. Je to horoskop zo 14. marca 1939 v Bratislave 12.07, kedy bol vyhlásený slovenský štát, ktorý potom o pár týždňov na to bol premenovaný na Slovenskú republiku. Tento horoskop platí dodnes, a to aj napriek tomu, že súčasná Slovenská republika sa nehlási ako nástupca tohto vojnového slovenského štátu. Súčasná Slovenská republika sa hlási k Československu. Kto chce, samozrejme môže používať horoskop z 1. januára 1993, ale ja mám za to, a to si aj za chvíľu ukážeme, že aj tento horoskop z roku 1939 je dodnes pre Slovensko funkčný. Ono to funguje tak, že v podstate tým hviezdam je to jedno. Nejaký ten štát tu vznikol toho 14. marca 1939, on tu bol, reálne existoval, reálne fungoval. A môžeme si ukázať na historických udalostiach jeho funkčnosť. Sme v dátume 14. marca 1939 a teraz to budeme posúvať po rokoch. Každý krok je jeden rok. Vy tie planety vidíte, že idú dopredu, ale my vieme, že počas roka tie planety zvyknú byť aj retrográdne, čiže oni kvôli tomu spätnému pohybu niektorý bod prejdú 3-krát a tie Transaturny a ich tranzity, hlavne na hlavné osy, ukazujú na významné zvraty, zmeny v živote človeka, ale aj v živote štátu. Štandardne sa uvažuje orbis do 1 stupňa, tá presnosť, ale v reáli tie zmeny, ktoré sú také významnejšie, sa nedejú za týždne, mesiace, ale môžu trvať kľudne aj rok, aj 2. Takže mám za to, že aj tieto tranzity fungujú. A keď sa pozrieme, teda sme v roku 52-53, tak máme, toto je Makemake a toto je Urán, ktoré sa vlastne dostali na ascendent. Myslím, že v 52. 53. roku prebehla menová reforma v Československu. To je historická udalosť, o ktorej sa veľmi nehovorí, ale bola veľmi významná, lebo ľudia prišli o peniaze. Škrtla sa hodnota peňazí. Ono je to aj pekne vidno v horoskope Československa, ktorý inak mimochodom dodnes funguje ako horoskop Česka. Ideme ďalej, dostaneme sa do roku 68, Pražská jar, tanky. Vidíme, že Uran a Pluto nám krížujú imuncely. Významná udalosť v histórii Československa, ale aj Slovenska. Poďme ďalej, hľadáme teda momenty, kedy nám tie Transaturny križujú hlavné osy. Toto je zaujímavé, 88 rok, 89, 88, sviečková manifestácia. Toto je Haumea, táto planetka, to je jeden z tých Plutoidov. No a keď ideme ďalej, tak vidíme, že na descendent sa nám dostali Urán a Neptún. Čo sa stalo vtedy? No, vznikla samostatná Slovenská republika. Akože druhá Slovenská republika z hľadiska právneho, prvá Slovenská republika, pretože tú vojnovú my oficiálne neuznávame. No ale vidíte, že táto udalosť sa odrazila v pozícii tých Transaturnov na hlavnej osi, čo sú významné tranzity. No a pozrite sa na tie modré čiary. Modrými mám vyznačené pozitívne aspekty, to sú trigony, ktoré aj Pluto nám hádže trigon na Slnko, ktoré je v podstate na poludnie, keďže slovenský štát bol vyhlásený na poludnie, a na medium celý. Takže pozitívna udalosť v živote štátu. To je samostatnosť, reálna samostatnosť. Poďme ďalej. Tu sa nám Makemake, to je inak zaujímavé, dostáva na imuncely. Makemake, keď sme mali na ascendente, lebo ona je tu v 12. dome, keď sa dostala na ascendent, tak sme povedali, že bola menová reforma, nešťastná menová reforma v Československu. Teraz sa nám dostala na imuncely. No čo sa stalo začiatkom roka 2008? No prijali sme euro. Ale je zaujímavé, že akú väzbu má Makemake na financie. Možno, že kolegovia, ktorí toto si pozrú, na to dojdú a napíšu to v komentároch, pretože Makemake vidíme, že je v 12. dome a my nevieme, čo mu vládne. Odhadujeme, že Makemake by mala vládnuť váham. To ešte teda nevieme, ale
hľadám väzbu na financie, lebo vidím, že 2 tranzity Make nám urobili niečo s peniazmi. A dostaneme sa s Plutom na descendent. Čo sa stalo v začiatkom roka 2018? Pluton na descendente. Vražda novinára, ktorá bola dôsledkom toho, že vládna moc sa napojila na mafiu a robili sa určité veci, ktoré jednoducho už boli za čiarou a vyvrcholilo to vraždou novinára. A Pluto nám ukazuje, že išlo o významné zmeny v spoločnosti, zmeny nálad, vtedy padla vláda, predčasné voľby síce neboli, ale bola teda Ficová tretia vláda skončila, Pellegrini sa stal premiérom, pretože boli masové protesty v ulice. Poďme ďalej. 2023 Neptún na Medium Celi. Neptún vládne Medium Celi, pretože on tým, že teda ho máme v rybách, tak spolu s Jupiterom, ja teda uznávam aj starých, aj nových vládcov, považujem ich za spoluvládcov. Čo je to Neptún na hlavnej osi? Sklamanie z elít. Jednoducho bola tu 3 roky pravicová vláda. Výsledok bol, že došlo v podstate k takému sklamaniu spoločnosti z našich elít a dôsledkom toho sa vlastne na konci roka 2023 pri parlamentných voľbách zase Fico dostal k moci a zostal svoju v podstate už 4. vládu. Urán sa nám vrátil po 84 rokoch na svoju pozíciu, to aj v živote človeka znamená určitý zvrat, určitú zmenu a Pluto robí opozíciu na Pluto. Ja som teda prehlásil, že máme tu 3 ťažké tranzity a keď sme to diskutovali na Facebooku, na skupine Československé astrologické fórum, tak tam sa objavili také názory niektorých kolegov astrologov, že tranzity na Transaturny, čiže tranzit na Neptúna, tranzit na Pluto nie sú až také silné. Považujem to za optimistický pohľad kolegov, ale snaď majú pravdu. Pozrieme sa z rýchlika na horoskop Slovenska ako taký. Nie je to veľmi slávny horoskop, tak by som to nejak označil, aj keď má určité pekné konštelácie. Pozrieme sa najprv na eminenciu štátu. Je to denný horoskop, slnko teda vládne cez deň. Toto všetko, čo je pred slnkom, je jeho doprovod. Jupiter je veľmi silný doprovod, pretože je to denná planéta, je domicilný v rybách. Ostatné tieto planéty, Venuša, Luna, Mars, tiež tvoria doprovod slnka, ale oni sú nočné. Je to dobré, čím je silnejší doprovod toho kraja, tým je to tam väčšia eminencia a to, že sú nočné tieto planety, tak to môže znamenať buď nejaké zvraty alebo nejakú závislosť a tak ďalej. Pozrieme sa napríklad na denné planety, keďže sme cez deň. Jupiter v 9. dome domicilný v rybách je celkom pekný, slnko na Medium Celi, keďže teda štát bol vyhlásený na obed. No a ešte máme dennú planétu Saturn. Merkur je nočný, pretože on nasleduje slnko, on teda nie je denný. No ale Saturn je teda silný, je v 10. dome, no ale žiaľ Bohu stojí dosť blbo. Keď to takto poviem, v Baranovi je ten Saturn v páde. Takže toto zase nie je veľmi dobré. No a keď sa pozrieme ešte na vládcov triplicity, slnko, ktoré teda vládne horoskopu, je teda denný horoskop v rybách, takže je to vodné znamenie, skúmame vodných trigonokrátorov, respektíve vládcov vodného živlu. A to sú Venuša, Luna a Mars. No, tí sme si práve povedali, že sú to, no žiaľ Bohu, sú to nočné planéty. Luna a Mars sú v 6. dome slabé a Venuša tiež bez nejakých stojí vo svojej hranici venušanskej, používam tzv. Egyptské hranice, takže to ju tak nejak posilňuje, ale 8. dom nie je nejak extra slávny, ale v princípe zas keď človek má Venušu v 8. dome, tak to je zase dobre pre financie iných, alebo pre získavanie financií, možno nám pomáhajú peniaze od iných. Asi to, že ťaháme z Európskej únie, aj keď toto nám moc nejde, takže nie som si moc istý, ale však zase ani tá Venuša nie je tu nejaká slávna.
No a pozrieme sa na vládcu ascendentu. Ascendent Slovensko má v Rakovi. No Luna, ako sme si povedali, je slabá, lebo je v 6. axiálnom dome, ale ona sa totiž to nachádza, to je zaujímavé, v 7. znamení. Tí, ktorí používajú celoznakové domy, to sú také, kde teda celé vychádzajúce znamenie, napríklad v tomto prípade rak je prvý dom a tak ďalej, takže celý ako keby kozorožec je 7. domom. Pozícia Luny v kozorožcovi, no v prvom rade je esenciálne úplne slabá, je v exíle, pretože stojí naproti svojmu znameniu a čo je dôležité, 7. dom sú naši partneri. V tomto prípade, v prípade štátu sú to naši zahraniční partneri. Iné štáty, tak to poviem, alebo iné možno nadnárodné organizácie, ktoré nás ovládajú, majú nás vo svojej moci, pretože tej Lune vládne Saturn, ale v princípe ovláda ju ten Saturn. A aký je ten Saturn, to sme si povedali. On je teda dosť zle postavený, lebo je v Baranovi v páde, ale zároveň predsa len je to denná planéta v dennom horoskope. Povedal by som, že má zmiešanú povahu. Takže tí naši partneri sú niekedy dobrí, niekedy zlí. Ja by som si to vysvetľoval celé tak, alebo vyložil by som to tak, že my sme malý štát, my sa môžeme hrať na nejakú suverenitu, ale faktom je, že našim osudom je byť vždy v područí niekoho. Či už nedobrovoľne, najprv to bol Hitler so svojou treťou ríšou, potom to bol Sovietsky zväz so svojím impériom. No, úplnú čistú kvázi suverenitu sme mali 10 alebo 11 rokov, od roku 1993, kedy vznikla Slovenská republika, do 2004, kedy sme vstúpili do Európskej únie a do Severoatlantickej aliancie. V rámci Európskej únie sme sa vzdali časti svojej suverenity, ale dobrovoľne. To je na báze dobrovoľnosti. Európska únia a NATO, to sú medzinárodné organizácie, ktoré fungujú na princípe, že tam má každý hlasovacie a rozhodovacie právo, má každý hlas. To znamená, že my sme tam v podstate my sme tam rešpektovaný partner a spolu rozhodujeme niekedy aj o globálnych záležitostiach. To len apelujem na to, že takéto naratívy, ktoré sa tu objavujú, že mali by sme vystúpiť z toho, kde sme, nie sú veľmi rozumné, pretože my vždy budeme musieť niekde patriť, pretože sme príliš mali na to, aby sme sa mohli hrať na nejakú suverenitu. Tu máme samozrejme na papieri, ale musíme sa vedieť pohybovať reálne v medzinárodných vodách. Pozrime sa na vládcov, akých máme vládcov. Vládcov máme rôznych, aj dobrých, aj zlých. Vládcovia sú 10. dom, medium celý máme v rybách a je tu celé obkročené znamenie barana. Máme tu Saturn, ktorý sme si popísali, teda žiadna sláva, Merkúr tiež nič moc, ale toto je pekné. Toto je Slnko, Jupiter v konjunkcii, to je taká úprimnosť, to je taká aj šťastie a asi sa zhodneme na tom, že Slováci vždycky mali šťastie. Slováci sa vždy vedeli prikmotriť na správnu stranu, aby prežili. Zlatá bula sicílska z 26. septembra 1212, začiatok 13. storočia, preusporiadala štát, ktorého súčasťou bolo České kráľovstvo. Slovensko nikdy nebolo súčasťou Svätej rímskej ríše. Konštelácie korelujú. A tá opozícia Slnko-Neptún, ktorá sa teda vyskytuje v horoskope Zlatej buly sicílskej, je aj v horoskope Slovenska. To už by som ale asi nechal jednak pre historikov a možno pre nejakú ďalšiu, hĺbšiu astrologickú analýzu. Tuto uvádzam len ako takú zaujímavosť. Pozrime sa ešte na aktuálne dianie. Čo sa udialo v roku 2023, teda potom celospoločenskom sklamaní, kedy sa voľbami zase dostal k moci Fico ako dôsledok toho sklamania. Solárny horoskop, toto teda máme horoskop štátu, toto je solárny horoskop pre daný rok. Solárny ascendent máme vo váhach, úplne na konci váh, to znamená, že vládkyňa solárneho ascendentu je Venuša a tá Venuša
Je to síce dobrodejná planéta, ale stojí zle. Váhy sú štvrtý dom, čiže ľud. A tá Venuša, ktorá v podstate v Baranovi stojí v exile, čiže stojí zle, tak to nám naznačuje, že tento rok nemusí byť veľmi dobrý. Keď si solárny horoskop položíme na Radix, tak vidíme, že aktuálne ten Neptún, ako sme hovorili, stojí na medium celý. To je to sklamanie, o ktorom sme hovorili, sa vlastne prejavilo v tomto roku. Profekčný ascendent sa nám dostal do Raka, to znamená, že profekcia je vlastne predikčná technika, kde sa nám každý prvok posunie o jedno znamenie každý rok. To znamená, že za 12 rokov urobí kolečko a vráti sa späť. A tam, kde sa dostane, tak vlastne tá planéta, ktorá vládne danému znameniu, je vládcom toho prvku. Ascendent je najdôležitejší prvok, takže ten nám určuje vládcu roka, to znamená, že v roku 2023 nám je vládkyňou roka Luna. Vettius Valens uvažuje aj svetlá. Ja teda sa snažím brať do úvahy aspoň svetlo, ktoré je v sekte, čiže slnko, a tiež medium celé, lebo to je tiež významný prvok. Obidva teda sa nám vrátili naspäť do rýb. Vládkyňa Luna, keď sa pozrieme teda na ten samotný radix, tak ona v podstate, ako sme si už opísali, že je veľmi slabá. Pozrieme sa na solár. V solári Lunu máme v druhom dome, čiže financie, ktorá je zároveň aj vládkyňou ascendentu štátu. A Jupiter je slabý v 6. dome. Čiže v solári teda žiadna sláva. Takže je to zmiešaný rok, v ktorom sa teda prejavili tie spoločenské nálady a zmena. Pozrieme sa, čo sa dialo počas roka. Vládca roka bola Luna, pretože, ako sme povedali, profekčný ascendent sa nám vrátil do Raka. Ale keďže Luna má veľmi rýchly pohyb, tak musíme hľadať inú zástupnú planetu. V tomto prípade je tu Merkur. Preto, lebo Luna je s Merkurom najviac spojená, majú najúžší aspekt. Je to kvadratúra 0 stupňov 43 minút. Iné ďalšie aspekty, ktoré Luna má, sú vo väčšom orbise. Takže pozrieme sa teda na pohyby Merkúra ako takého zástupcu. Vidíme, že 21. apríla tam sa Merkúr stal retrográdnym, 21. apríla 23. Neviem presne, kedy sa stalo, že tam tí ministri ešte Hegerovej vlády dávali demisie rad radom a vtedy sa vlastne prezidentka rozhodla, že musí to ukončiť a ide teda menovať úradnícku vládu. Merkúr sa stal dopredný, čiže nabral znovu pohyb dopredu, presne 15. maja 23. A 15. maja 23 bola vymenovaná úradnícka vláda. Čiže v podstate sa ako keby ukončil ten cyklus toho najdôležitejšieho, čo sa v tom solárnom roku udialo. Skončila sa politická vláda a 15. mája nastúpila úradnícka vláda, ktorá vlastne to ťahala až do volieb, ktoré potom boli na konci septembra 2023. Pozrieme sa na solár 2024, čiže ten, ktorý aktuálne beží. Ten by som povedal je lepší, o niečo lepší ako ten predchádzajúci vládca solárneho ascendentu Saturn, ktorý je v rybách, teda žiadna sláva síce, ale aspoň má dobré aspekty, nie je ani v páde, ani v exíle, čiže ten rok by mal byť ako priemerný, plus ten Jupiter, ktorý sa nachádza blízko hrotu, imún celý v 4. dome, planety v rohových domoch soláru sú dôležité, je teda pozitívny, aj keď teda ten solár sám o sebe je nočný. Čiže z toho vieme aspoň usudzovať, že ten rok by mal byť nejaký kvázi priemerný a hlavná téma, asi to budú financie, lebo máme silno obsadený druhý dom a už sa hovorí o konsolidácii. Konsoliduje sa, ale zriaďujú sa nové ministerstva, úrady, dávajú sa 13. dôchodky, takže nevieme ešte nikto, ako sa teda bude konsolidovať a či sa bude konsolidovať.
Keď si položíme solárny horoskop pre rok 2024 na radix štátu, no ascendent solárny sa nám dostáva do 6. domu a sedí nám priamo na Lune, ktorá je vládcom radixového ascendentu. To môže byť niečo významné, prelomové. A ešte sa vrátim teda k tomu Saturnu, ktorý vládne aj 9. domu, lebo 9. dom, hrod 9. domu je vo Vodnárovi a teda vládcom je Saturn a Uran samozrejme, no tak ten Saturn, ktorý sme hovorili, že je priemerný, je aj v 9. dome radixu. Trošku mám obavu o tú súdnu moc. Vieme, že sa zrušila špeciálna prokuratúra, ide sa reorganizovať NAKA, teda špeciálny útvar polície, ktorý je zameraný na ťažké zločiny. A robia sa, teda jednak sú oficiálne, verejné tlaky a verbálne útoky premiéra na sudcov, na niektorých sudcov Najvyššieho súdu, ale čo sa deje v pozadí? Mení sa zloženie súdnej rady. Súdna rada, ktorá rozhoduje o sudcoch, idú sa robiť tlaky na sudcov, na neposlušných sudcov, pretože spisy sa prideľujú náhodne a na tých sudcov sú páky, jednak cez tú súdnu radu. Vyzerá to tak, že väčšinu teda získajú vládni nominanti, už odvolali z funkcie Mazáka, predsedu súdnej rady. SNS-ka tam tlačí Harabina, uvidíme, či sa im to teda podarí, ale každopádne aj cez tú súdnu radu, ale aj ministerstvo spravodlivosti ako rezort, ktorý má na starosti justíciu, tiež cez všelijaké kontroly, rôzne mechanizmy vedia na tých sudcov robiť tlaky. Existuje checklist, doslova checklist, čo by ste mali urobiť, keď chcete autokraticky ovládnuť štát, tak tie jednotlivé body sa dajú kľudne odfajkávať. Ovládnutie médií, ovládnutie justície, manipulácia verejnej mienky. Ale nemyslím si, že sa to podarí, ale je tu snaha dostať sa ku autokracii, akú sme videli nedávno v Poľsku, tam sa to teda trošku obrátilo, a v Maďarsku. V aktuálnom roku profekčný ascendent sa nám dostal do Leva, to znamená, že Slnko, ktoré vlastne sa stáva vládcom roka, profekčne sa nám Slnko dostáva do Barana, kde je teda povýšené. Slnko je v 2. dome Soláru, to už sme hovorili, že asi sa zrejme budú riešiť financie vo väčšej miere. Aspekty má pozitívne, preto si myslím, že tento rok 2024 bude o niečo lepší ako 2023, ale toto ma trošku nie že znepokojuje, ale takú červenú kontrolku ascendent, ktorý sedí na Lune, ktorá vládne radixovom ascendentu. To môže tu nastať niekde v niečom zlom. Neviem v čom. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Pozrieme sa ešte na jednu techniku, ktorá sa podobá Firdáriam. Sú to decenie. To je technika, kde každá planéta vládne približne 10 rokov, z toho je teda aj odvedený názov decenie, s tým, že sa začína cez deň Slnkom, v noci Lunou, respektíve sú aj iné pravidlá zložitejšie. Tu je to ale jednoznačné, je to denný horoskop, čiže vládne Slnko. Slnko je postavené silno, pretože v podstate je v 10. dome, alebo teda na hrote 10. domu, bo mediu celý. A teda prvých 10 rokov v živote toho štátu vládlo Slnko, potom nasledujú planety v poradí, ako sú proti smere hodinových ručičiek, čiže po Slnku Merkur, Saturn, Mars, Luna, Venuša a na konci Jupiter. A keď si teda pozrieme tie periódy od vzniku štátu, začalo sa teda Slnkom, ako sme hovorili, po vojne to bol Merkur, v 60. rokoch to bol Saturn, 70. roky Mars, 70. roky normalizácia v Československu, Luna 81. až 90. Luna vieme, že v radixe je veľmi slabá, to sme si povedali, no od 92. do 2002 to bola Venuša a potom Jupiter. Toto bola doba, ten Jupiter 2002, začala sa druhá Dzurindová vláda, keď si pamätáme, začali sa reformy, tu sme vstúpili do Európskej únie, Jupiter Slnko. Jupiter Slnko, ktoré sú v konjunkcii, sú v 9. dome, takže myslím si, že tie decenie sú celkom dobrá technika. Do roku 2022 sme mali teda Slnko, no a od decembra 2023 nám vládne Merkúr. Merkúr je planéta priemerná, ako sme si povedali už predtým,
je to denný horoskop, ale ona je nočná, esenciálne nič moc. Ale tým som chcel len demonstrovať, že aj tie decénie sú celkom relevantná technika. Pozrime sa ešte na profekcie, ako ich popisuje Valens. Sme v roku 2023, solárny horoskop, teda ešte pozrieme sa do minulosti. Vnútorné kolečko je horoskop štátu. Stredné kolečko je profekcia, ktoré ako vidíme je identické, pretože v tom roku 2023, bol to významný a prelomový rok, sa profekcie dostali do toho istého bodu, teda do tých istých znamení, ako boli pôvodne v Radixe. No a vonkajšie kolečko je solár. Pozrieme sa, Valens sa pozeral na ascendent samozrejme, ktorý určuje nám vládcu roka, ascendent je v Rakovi. V Rakovi v Radixe nič nie je tam ani nič v solári. Keď nemáme nikde obsadené planety, tak vládcom roka, alebo ascendent prenáša na Lunu Luna. Tu sme si povedali, je v Kozorožcovi slabá, je pod descendentom už zapadla, čiže je akože v axiálnom 6. dome, takže je slabá a je vládkyňa ascendentu, čiže významný rok, oslabený vládca ascendentu, oslabený štát. Bol to teda prelomový významný rok a nie moc šťastný. Luna nachádza sa v Kozorožcovi, vládne Saturn. Saturn sa nachádza v 10. dome profekcie. Súvisí to teda s elitami, ktoré teraz aktuálne vyšla štatistika o tom, že tretina obyvateľov Slovenska by bola ochotná sa vzdať demokracie a vzdať sa volieb a prejsť na autoritatívny alebo autokratický režim. Zaujímavé, je to vysoké percento v populácii. Valens sa potom pozeral samozrejme aj na svetla, my by sme sa mali pozrieť aj na médium celý, pretože to po ascendente s ascendentom druhý významný prvok. No v tomto prípade slnko, ktoré vládne sekte z médium celý, nachádzajú sa teda profekčne v 10. dome. A tu je taká výnimka, že keď sa prvky dostanú do tých istých znamení, tak oni neprenášajú priamo na to sami na seba, ale ak je obsadený nasledujúci dom, čo v tomto prípade je 11. 10. dom, teraz sme v celoznakových domoch, 10. dom je obsadený Saturnom a Merkurom, tak vlastne prenášajú médium celý prenáša na Saturna a Merkúra, Slnko prenáša tiež na Saturna a na Merkúra a Jupiter prenáša na Saturna a Merkúra. Prenosí na tzv. Distribútora a príjimateľa. Na Saturna sú vo všeobecnosti negatívne, Merkúr je neutrálny, no v tomto horoskope je taký priemerný. Oni sa nachádzajú v Baranovi, ktorému vládne Mars, a ten Mars sa nachádza v 6. dome profekcie, čiže tiež slabý, nešťastný dom. No, skúsme sa pozrieť na aktuálny rok, ktorý práve beží 2024 touto istou technikou. Prvky a profekčné v tom strednom kolečku sa nám posunuli o jedno znamenie. Čiže ascendent je v Levovi, tu nič nie je v Radixe, v Solári nič nie je, čiže ascendent prenáša na Slnko. Slnko je celkom dobre postavené. Toto je pozitívna distribúcia, by som povedal. Takže preto to nám ako keby potvrdzuje, že tento solárny rok mal by byť o niečo lepší ako ten predchádzajúci, čo sa týka pre život štátu. No, zaujíma nás aj Slnko. Valens by sa pozrel teda určite aj na Slnko, ktoré vládne sekte, ale tým pádom aj médium celý, pretože sú spolu. Dostali sa do 11. domu. Toto je takisto priemerné až zlé, pretože prenos z média celý zo Slnka a z Jupitera ako distribútorov na prijímateľov, ktorými sú nie moc šťastný Saturn a priemerný Merkur, nie je veľmi dobré. Ešte by sa to dalo vykladať tak, že vlastne tie prvky, ktoré sú v tomto dome, 9. dom pôvodne, Slnko a Jupiter sú, keď sa teda berieme do úvahy celoznakové domy, oni sú 9. dom. 9. dom je aj justícia, spravodlivosť a teda kde sa nám ten 9. dom dostane, tak to sa tam deje. No dostali sa nám, teda 9. dom sa nám profekčne preniesol do 10., ktorý ale teda nie je moc šťastný.
Tá distribúcia, ako sme sa povedali, nie je veľmi šťastná. No by sme to mohli vyložiť, to čo sme si hovorili pred chvíľou, nejaký vplyv vládnej moci alebo vládcov na tú súdnu moc. Nie, ale veľmi pozitívny. No ja by som to teda uzavrel asi tak, že solárny rok 2024 mal by byť lepší ako bol solárny rok 2023, len mám taký dojem, že môže byť tiež ešte v niečom prelomový. Pokiaľ máte vy k tomu niečo, čo som ja opomenul, napíšte do komentárov, budem len rád za akýkoľvek ďalší postreh.